Čaute chalani z Betarej, týmto videom by som sa vám chcel veľmi poďakovať, pretože odkedy som s vami, tak sa mi plnia všetky moje sny. Príklad, keď som našiel vašu stránku, zaujíma hlavne váš dizajn a vaše štatistiky, vďaka ktorým som sa práve k vám pridal. Odkedy som s vami, tak moje konto stále rastie a rastie a mám stály a hlavne istý mesačný príjem. Takže veľa vďaka za to, čo robíte, pretože musíte tým stať strašne veľa úsilia, nakoľko v dnešnej dobe je veľmi ťažké mať takú úspešnosť, ako máte práve vy. Takže chalani, díky moc za to, čo robíte, robte to aj naďalej. Čaute.